Dobšina, ktorý si vytipoval priestory, ktoré niekedy spravovala a využívala východoslovenská energetika. Tam, kde býval aj pán poslanec Demko. Boli sme sa tam pozrieť, tie priestory sú v podstate vyhovujúce, len je tam vysoká vlhkosť. Posledná dohoda, čo sa týka kúpnej ceny, poviem to v korunách, je 1 500 000 korún. Boli sme sa pozrieť aj, a to už bolo povedané, v azylovom dome, prešli sme všetky priestory, ja to neviem posúdiť, že aká je statika, jasné, že odborník to veľmi jednoducho posúdi. Tieto priestory, myslím si, že v plnej miere vyhovujú tomuto účelu zriadiť múzeum, kde by sme prezentovali vlastne tú históriu, ale aj súčasnosť mesta. Takže tie peniaze, ktoré by sme vrazili do kúpy tohto objektu na Zimnej ulici, tak vieme vraziť hneď na rekonštrukciu, teplo, kúrenie, výmena okien, pretože tie okná sú v dezolátnom stave a samozrejme, že čiastočná úprava interiéru. Takže o to tu ide, aj napriek tomu, že klub histórie trvá na tom, že oni nechcú inú budovu, len tú, myslím si, že budú sa musieť podriadiť a môžeme toto múzeum zriadiť v týchto priestoroch. Samozrejme, keď je tu, ja neviem, táto informácia, že možno je tam narušená statika, takže pozveme odborníka, aby to posúdil a uvidíme, že či v čom. Ja neviem, tam nevidím v čom. Ja nie som odborník, ja som videl papier pod koho. Človeka, ktorý búral vedľa a jeho obvinili, že narušil statiku. Ale ten múr nemá nič s tomto budovu spoločné. Toto nemá. Prosím? Dobre, nech sa páči, pani poslankyňa. Ja by som ešte v tejto súvislosti povedala toľko, že samozrejme dohodli sme sa, že najprv príde vlastne projektant, ktorý pozrie na tú budovu a vlastne odborník, ktorý sa rozumie, čo v takomto múzeu má byť. A vlastne, či to vyhovuje, posúdi, samozrejme povie, že rekonštrukcia alebo opravy v akej cene by boli. A preto sme pri tej druhej úprave rozpočtu tú položku nechali tam na kúpu budov, pretože potom pri následnej, keby to bolo aktuálne, tak vieme z tejto položky presunúť alebo čerpať v tom rozsahu, ako vy uznáte za vhodné, ako to odsúhlasíme teda na zastupiteľstve. Čiže na základe už vypracovaného projektu a potom sa môžeme ďalej rozprávať. Takže to je len návrh na úpravu. To neznamená, že táto čiastka v tejto položke musí byť vyčerpaná. A ešte len úplne na margo. Keď sa pamätáte, neviem, na ktorom zastupiteľstve som sám navrhol, aby som bol poverený nájsť peniaze na kúpu tohto objektu. Peniaze sú, vidíte, ale myslím si, že z ekonomického, pragmatického hľadiska by bolo oveľa hospodárnejšie ich využiť priamo už na rekonštrukciu budovy, ktorá je naša, nemusíme ju vypovedať. Aby boli dva pekné objekty, jedna je zrekonštruovaná a ešte tak Vaňovský dom je blízko. Sú tam priestory, treba na informačné centrum alebo niečo také. Je tam veľmi pekný dvor, je tam priestor aj na vytvorenie vlastne nejakej garáže pre historické hasičské auto. Takže ako myslím, môj pohľad, náš pohľad bol taký, že dokonca ten dom nie je prestavený na dnešnú podobu, že je urobený v tej pôvodnej architektúre, ako by to múzeum malo byť, a tie expozičné časti sa dajú spriestupniť do okola, do kolečka, a že dokonca v tej architektúre treba zachovať vlastne aj tie staré okná, ktoré sú tam, len ich proste zrekonštruovať alebo obnoviť. Aj tie staré dvere, lebo také dvere už málo v ktorom dome nájdeme, že bolo tie hrubé múry a že tam sú poličky urobené vlastne v tej zárodni. Takže ako myslím, že by to bolo tak myslím.